RTG hrudníka je v poriadku, kontrolná acidobáza je v norme. Keď mu dotečú kortikoidy, môžeme ho prepustiť domov. Pretože čím skôr ho pustíme domov, tým skôr mu bude lepšie. A čím skôr mu bude lepšie, tým skôr skončíme aj my. A tým skôr možno zistím, čo rada ješ. Haló? Týmová mama mi niečo ukázala. Čo si to googlíš? Neviem, vyzeralo to... Tak to nejako. Na to ťa nahovorila Denisa? Nie, práve že nie. Ja som si istá, že som to už niekde videla. Ako to vyzeralo? No, tak to nejak. Skús toto. A to je signál pre týranú ženu. Dobrý deň, som doktorka Haufmanová. Máte chvíľku? Samozrejme. Niečo nové s týmom? Vy ste pediatrička? Nie, som psychiatrička. Prežili ste dosť negatívnu udalosť. Máte záujem sa o tom porozprávať? Vy si myslíte, že je to potrebné? Kolegyňa spomínala, že má vaša manželka nejaké problémy. Ale to nie sú problémy. Ona iba zabudla inhalátor, to sa môže stať každému, nie? Prežívate teraz náročnejšie obdobie. Máte malé dieťa a k tomu týma. Môžete mať pocit, že je toho na vás priveľa. Samozrejme, že je toho na ňu priveľa, veď má dve malé deti, teraz ste to povedali. Bývate častejšie smutná? Alebo máte pocit, že by ste najradšej od všetkého ušli preč? Kam tým smerujete, pani doktorka? Vaša manželka pravdepodobne trpí popôrodnou psychózou. Ohrozila týma a dnes ohrozila aj to maličké. Verte mi, poznám desiatky takýchto prípadov a nie vždy mali šťastné konce. A čo teraz? Čo mám robiť? Upokojte sa. Spravíme psychiatrické vyšetrenie. Ak sa diagnóza potvrdí, zastavíme laktáciu a nasadíme liečbu. No, dobre. Hlavne nech je v poriadku. Odporúčala by som aj lôžkovú liečbu. Tak ale to snad nebude potrebné, nie? Nemôžete matku otrhnúť od detí. Budú traumatizované a cestovať sem s nimi každý deň to ani nie je bezpečné. Vaše žene treba pomôcť. No, tak ja sa o ňu postaram. Vezmem si dovolenku, budeme doma spolu s deťmi. O tom budeme diskutovať neskôr. Musíme spraviť vyšetrenie. Vila, zasadačka, teraz. Mám pacientku. Bude to len minútka. Pardon. Čo je také súrne? Videli ste, že tam mám pacientku. Sadni si, mama. Práve o ňu vyjde. Už si s ňou hovorila? Hovorila som s jej manželom, z nej som zatiaľ nič nedostala. Vilma, prosím ťa, vezmi si ju a urobí psychiatrické vyšetrenie. Áno, to som mala v pláne. Je to laktačka. Nie, Vilma, tu sa mýliš. Denisa ma na to upozornila a ja s ňou súhlasím. Som si na 99% istá. Ukázala mi toto. Signál týranej ženy? Veď práve, takže to nebude psychóza. Všetky príznaky smerujú k psychóze. Možno ani sama nevie, čo to signalizuje. Pamätáš si, keď to mala Denisa? Toto je takmer totožné. No dobré, ale musela predsa vedieť, prečo jej to ukazuje, nie? Nemusela. A jej muž neprejavuje znaky psychopata ani tyrana. Napriek tomu by si ju mala podrobiť rozhovoru na tému týranie. V prvom rade by som sa mala postarať o svoju pacientku. Tá ma potrebuje, takže ak nemáte nič iné... Vilma, prosím ťa, nepoceň to, prosím. Kto je tu psychiatér? Ja či vy dvaja? Možno viem, ako to zistíme.